Hračky už v septembri vymenia za učebnice. Budúcich prvákov čaká už čoskoro zápis do prvých ročníkov základných škôl. Všetko, čo by ste mali vedieť, sa dozviete v rozhovore s Vladimírom Novákom, vedúcim oddelenia školstva z miestneho úradu Bratislava Nové Mesto. Pekný deň, vítajte u nás. Dobrý deň, prajem. Tak samozrejme, ako predtým, než ešte rodič príde na zápis so svojím dieťaťom, mal by si vybrať školu, ktorú by chcela, aby dieťa potom v budúcnosti navštevovalo. Aké sú tie atribúty? Pretože aj Nové Mesto má 8 základných škôl, každá je iná, každá je inak zameraná. Nad čím by sa mal rodič predtým zamyslieť aj v súvislosti s nejakým zameraním alebo nadaním svojho dieťaťa? Áno, máme, tak ako ste povedala, 8 základných škôl, každá má iné zameranie, ale veľa vecí je samozrejme spoločných. Sú to základné školy, sú to štátne školy, o ktorých hovoríme, tak tie základné veci sú vo všetkých. Či už je to otázka výučby jazykov, takže tam rodič má v podstate na každej škole sa učí angličtina, okrem základnej školy za kasárňou, kde je nemecký jazyk od prvej triedy. Ostatné majú všetky anglický jazyk. Takže a k tým jazykom pribúdajú potom ďalšie, či už je to formou krúžkov, alebo sú to od tretieho ročníka už ďalší jazyk, ktorý prichádza. Tam, kde je angličtina, väčšinou prichádzajú iné jazyky, či už je to nemecký jazyk máme, i ruský jazyk sa učí, francúzsky, španielsky a dokonca máme školu, kde sa učí aj čínsky. Toto všetko samozrejme rodičia, ktorých zaujíma mestská časť alebo školy v mestskej časti si môžu aj prečítať. Každoročne sa dáva taká brožúra o školách, čo ktorá škola má. A druhá vec je samozrejme dnes pozrie si na internet a vie, ktorá škola čo ponúka. No a podľa toho by si mali vlastne aj vyberať, aby to dieťa sa cítilo dobre a aby sa rozvíjali tie schopnosti, ktoré tí rodičia si myslia, že to dieťa má. To znamená, že máme školy zamerané na hudobnú výchovu, to je na českej, máme na výtvarnú výchovu, odborárska, máme školy na športové zameranie, je to škola na Kalinčiakovej. No a samozrejme, každá tá škola, ktorú, aby som nemusel všetky menovať, má isté zameranie, ktoré sú, no a samozrejme sú to aj jazyky, ktoré sú dosť silné obsadenie, na niektorých školách sa učia dosť na vysokej úrovni tieto školy. Dostávajú tam aj certifikáty, či už je to zakázané z toho nemeckého jazyka, ale sú to aj iné školy, ktoré tieto certifikáty dávajú. No, každá škola sa snaží ponúkať čo možno najviac, takže preto si myslím, že ten rodič by si to mal pozrieť, popozerať sa a samozrejme v tej prvej triede ešte to nie je až také strašné. Tam je dôležité, aby na tú školu, ktorú majú takú najvhodnejšiu, niekedy je dobré aj tú najbližšiu, kde si to dieťa svoje prihlási. Na toto som sa chcela spýtať, pretože mnohí rodičia sa už dnes ani tak nerozhodujú podľa miesta trvalého bydliska, ale podľa toho, ktorá škola je najbližšie k mojej práci alebo ktorá škola je najbližšie k bydlisku starých rodičov. Ako to je? Je v súvislosti s trvalým bydliskom dieťaťu vopred pridelená nejaká základná škola a ak ju rodič nechce, mal by o tom upovedomiť riaditeľa školy alebo je to vyslovene slobodné rozhodnutie každého rodiča a netreba sa s nikým o tom rozprávať? Tak zákon hovorí, že rodič prihlasuje z pravidla dieťa tam, ktorý má v svojom obvode. Z pravidla, preto hovorím, že môže ho prihlásiť na ktorúkoľvek školu v rámci celého Slovenska. Samozrejme s tým, že tam ten riaditeľ odsúhlasí, že im ho tam zoberie to dieťa. Kdežto v tom obvode, pokiaľ ide na zápis, čo odporúčam rodičom, hlavne v našej mestskej časti, a aby išli na tú školu v prvom rade prihlásiť si dieťa, ktorá spatrí do toho obvodu, lebo môže sa stať, že im na tú druhú školu to dieťa nezoberú a tá medzi tým sa istým spôsobom aj zaplní a bude to oveľa ťažšie. Potom vlastne, keď takýto stav je, potom máme my aj trošku problémy na školskom úrade, keď musíme týmto rodičom pomáhať a hľadať miesto skutočne pre to dieťa. Takže nie je problém si dieťa prihlásiť na hociktorú školu. Zákon hovorí aj to, že riaditeľ školy, ktorý je, na ktorú sa dieťa prihlási, potom oboznámi riaditeľa školy tam, kde to dieťa patrí do toho obvodu, že tam k ním to dieťa nastúpilo. Ale pekné je, myslím si, od rodičov, keby aj oni prišli a povedali. Je to tak ľudskejšie, by som povedal. V Novom Meste sa budú zápisy do prvých ročníkov konať v piatok 7. apríla a v sobotu 8. apríla.
akom prípade sú rodičia už povinní prísť s dieťaťom na zápis a v akom prípade len môžu prísť zo zvedavosti otestovať si to, či už je dieťa zrelé na návštevu prvých ročníkov, ak by ho chceli dať do školy v predstihu? Takže v prvom rade idú deti, ktoré sú narodené do 31. augusta tohto roka, majú dovršia 6 rokov, tak tí rodičia musia prísť na zápis. Samozrejme, je tam možnosť aj odkladu školskej dochádzky podľa toho, keď to dieťa nie je zrelé na školu, vidia to rodičia. Dnes väčšina detí chodí do materských škôl, kde prebieha aj diagnostika z hľadiska pedagogicko-psychologickej poradne a tam sa dáva aj odporúčanie, či je to možné. Alebo dieťa je hravé ešte a v prostate ešte do tej školy by bolo lepšie, keby nešlo, alebo hľadať ešte inú cestu, o ktorej môže za chvíľu povedať, ktorú sme doteraz nemali v mestskej časti. No a samozrejme, dieťa, ktoré je narodené od 1. septembra do konca roka, takisto môžu prísť rodičia, ak by chceli, ak je dieťa šikovné, ale tam splatia isté podmienky, samozrejme, aby to bolo aj lekárom potvrdené, že to dieťa je schopné, aby tam bola pedagogicko-psychologická poradňa, ktorá tým rodičom skutočne povie, že či to dieťa je na tú školu hodné, alebo nie. No a potom to, čo som začal, existujú aj tzv. Nulté ročníky. A my sme doteraz nemali v mestskej časti nultý ročník. Teda pre deti, ktoré by už chodili na základnú školu, dovršia ten vek, ale chodili by do toho nultého ročníka, ktorý by bol takou prípravou na tú základnú školu. Zvažujeme to, ak sa nám to podarí, tak by sme chceli, lebo sú také deti, ktoré sú ešte hravé, sú šikovné, ale sú hravé a v tej škole by nevydržali, lebo tú pozornosť, ktorú tam musia mať a všetko. Ale v škôlke sa už nudia. A škôlka už je pre nich málo. Takže pripravujeme aj tu, že by sa, ak sa nám to podarí, tak by sme chceli takúto nultý ročník otvoriť aj v našej mestskej časti. V rámci testovania školskej zrelosti, akým spôsobom ju budú testovať na zápisoch v jednotlivých školách a možno na čo konkrétne sa budú zameriavať? Nepovedal by som ani o testovaní, lebo tu by rodičia išli so strachom tam aj s tými deťmi, tak tam treba ísť uvoľnené. Samozrejme, že sa ich budú pýtať na tie základné veci, ktoré sú, ktoré deti viac menej poznajú zo škôlok, aby poznali farby napríklad, aby vedeli geometrické útvary, či to je kruh, či to je kocka, alebo tak proste. No a to sú veľmi jednoduché veci, ktoré každé to dieťa, ktoré už je odporúčané do tej školy, spĺňa viac menej. Takže žiaden strach, absolútne žiadne skúšky tam nebudú. Proste nech sa deti tešia a nech sa tešia aj rodičia a v podstate ich aj pozývam týmto, aby prišli na zápis. A krásne je, aj keď prídu obaja rodičia, čo je tak istá výhoda aj ukazuje ten stav tej rodine, že to dieťa ozaj je záujem a to dieťa. Niekedy chodia aj starí rodičia, ale tak nemusia, tých teraz nevyzývame. Máte s tým skúsenosť, že rodičia chodia so stresom na zápis a možno nie je to celkom správny prístup, pretože sa to potom prenáša aj na dieťa? Áno, nájdu sa aj takíto rodičia, ktorí si myslia, že ozaj tam budú skúšky prebiehať, či to dieťa áno, nie. Nie, nie je to také. Takže sú tam základné veci. Všetko už je predtým robené, diagnostika, ktorá prebiehala, som hovoril, psychologicky poradného, tak to dieťa už vie, rodič vie, že či ho odporúčajú do tej školy, alebo či si treba napísať odklad ešte povinnej školskej dochádzky. Pociťujete na zápisoch to, že doba je už dnes niekde inde ako kedysi, napríklad na základe tabletov, mobilov, s ktorými deti dnes už ako trojročné vedia narábať, dostávajú sa do kontaktu s písmenami, s číslami. Vidíte to na zápisoch, že sú možno niekde inde ako napríklad pred 10 rokmi? No určite sú, určite to je cítiť a niekedy, keď povedia, že deti nie sú také, ako boli niekedy, alebo tie vedomosti sú, ja vždy tvrdím opak, že nie je to pravdou, pretože to, čo oni dokážu robiť s tabletmi, čo robia teda s počítačmi a všetko, tak my, ktorí sme starší, máme niekedy problém, aby sme vedeli, čo tieto deti sú. Takže deti sú šikovné, sú po inej stránke šikovnejšie. My sme iným veciam venovali za našich čias pozornosť, pretože takéto veci neboli, tak sme boli radi, keď sme mali len drobnú hračku a tešili sa. Takže aj to hovorí o tom, že majú prehľad istý, majú prehľad aj o svete, ďaleko väčší, ako sme mávali my. Možno vedia vďaka tomu skôr čítať ešte predtým, ako sa to učia v škole? No, niektoré vedia, poznajú písmenka, samozrejme, vedia čítať. Neviem, či to je výhoda. Väčšina pani učiteľka hovorí, že ani to nie je taká veľká výhoda, aby vedelo zase všetko, lebo potom príde do tej školy, sadne si tam a môže sa nudiť, trebárs, že ja toto všetko viem. Áno, ale
Treba počkať, veď deti sú šikovné, za chvíľočku do toho všetky prídu. Náš systém je taký, že sa píše aj ten krasopis a postupne, tak ako sme to mávali. Ale niektoré krajiny už berú to trošičku aj inak, lebo deti sa učia písať na počítačoch a tak vlastne tlačené písmena sú pre nich prvorade, ktoré poznajú. Ešte dôležitá informácia, čo všetko si treba priniesť na ten zápis. Tak na zápisy treba priniesť občiansky preukaz, aby bolo vidieť, že to dieťa skutočne je rodný list dieťaťa. To sú základné. Pokiaľ by bola nejaké chore, lebo čo, tak treba doniesť papier od lekára, že má nejaké problémy, ktoré sa týkajú predovšetkým tých fyzických zdatností a tak. A to je asi tak všetko. A dobre je priviesť dieťaťa, ako hovorím, aby sa nezabudlo, že aj to patrí do školy, lebo rodičia nebudú preverovať. Ďakujeme veľmi pekne za všetky informácie. Želáme úspešné zápisy a čo najviac spokojných prvákov potom v tom školskom roku. Ďakujem veľmi pekne a teším sa. Volám všetkých rodičov prvákov, prichádzali na naše školy. Dovidenia. Dovidenia.